to je Tia. Tia. Tia, alebo ak chcete, Cynthia, ale umelecké meno Tia. Vitek, vítejte medzi nami aj ty a samozrejme, Paťka, vítaj medzi nami aj ty opäť. Ahojte. A teda, aby sme boli úplne presní, vítaj späť v Teleráne. Ďakujem. Lebo naozaj, síce máš 15 rokov, ale veľký talent a nádherný hlas. Krásny. Akože, a budeme sa aj o tom rozprávať. Budeme sa rozprávať aj o skladbe, ktorú sme práve teraz počuli. Girl Next Door, čiže dievča od vedľa. Je to vlastne skladba, zatiaľ sme ho nevideli, ale budeme, verím, že sa naň pozrieme. Ku ktorému si vydala aj svoj prvý videoklip. Áno. Prečo práve pre túto skladbu si sa rozhodla, že by teraz si zaslúžila vlastný videoklip? No, táto pesnička pre mňa veľmi veľa znamená. A písala som ju vlastne s tou emóciou, čo som prežívala ako dieťa. Uh-huh. A bolo pre mňa veľmi dôležité, aby som to v tom klipe nejako ukázala. Tak sa to nejak stalo. Aj si to ukázala, lebo my sme to s Romanom pozerali a tam si naozaj, aj v tom klipe je tvoje detstvo. Sú tam aj vlastne zábery z môjho detstva. Hej, hej, ako si tancovala v La Portelle. Áno, a tak. Aj tuto. Áno, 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 aj tuto v Teleráne. Ale v zásade je to skladba. Ty si povedal, že keď, čo som cítila, keď som bola dieťa, ono sa to úzko viaže aj na teba, teda Paťka, že? Lebo tam sa venuješ aj rozchodu svojich rodičov. Áno. Čiže veľmi silné témy, akože otváraš svojím spôsobom. No, ja som vlastne taký možno moc emočný človek a ja neviem, akože sa rozprávať o svojich problémoch s maminou napríklad, akože úplne otvorene. Tak sa rozprávaš s celým Slovenskom, hej? Tak som sa snažila to nejak napísať, lebo cez tú hudbu píšem všetky vlastne moje zážitky a už aj vlastne problémy, alebo čo som teda zažila. Tak to je štandardný postup umelcov a to je zaujímavé, že ty v 15 rokoch už naozaj takto rozmýšľaš a takýmto spôsobom pristupuješ. Kedy si ty zistila, Paťka, že ty má takýto, že to má v sebe proste, že ide v tvojich šlapajách? Víš čo, ako ja si myslím, že ja som vedela už, keď začala tancovať v La Portelle vlastne, a to mala 5 rokov. 4, prepáč. A tam to bolo prvýkrát, že som si uvedomila, že proste ten talent tam je, že ale niečo, ona nikdy nespievala. Uh-huh. A je to zvláštne, lebo spievala Sofia. Ale Sofinka je introvertnejší typ a asi sa venuje tej svojej stránke inak umeleckej, lebo študuje na šupke vlastne a kreslí a tak ďalej. No a ja som išla nahrávať po 8 rokoch album a Cynthia, že či si môže ísť zaspievať, že či by mohla nejaký vokál. A ja, že veď poď, lebo chodila na spev, na tanec. No a mne to nejak nešlo o tých veľa rokov, keď sa tam postavila. Proste som vychádzala z toho štúdia a stále, že proste neviem to tam dať a bola som taká nespokojná, vieš. Ale ty ja zahviezdila, hej? No a ona, že či si môže zatiaľ zaspievať jednu pesničku a ja keď, čím som prišla, tak oni len tak pozreli na mňa v štúdiu, že to čo je a ja, že jaj. Ja takže si to dovtedy tak nejako nie nevnímala, aj keď chodila nie na spev? Nie, pretože my si spievali v aute, ale to... My sme si iba tak v aute spievali. Ale akože ja som počula, že ona má sluch, ale mňa by v živote nenapadlo, že proste ona sa postaví k tomu mikrofónu, lebo iné je spievať v aute a iné je sa postaviť do profesionálneho štúdia a odspievať. Uh-huh. To bolo pred koľkými rokmi, alebo koľko rokov si mala vtedy? Dva roky dozadu. Čiže keď si mala zhruba nejakých 13 som mala, keď som to nahrávala a keď presne na moje narodeniny na 14. A kedy si začala písať si skladby? Lebo keď, a dobré, a čo to znamená, že napísala som si? Píšeš si text, alebo píšeš si aj nejakú melódiu, alebo ako to? No, my to spíšeme spolu s mojim producentom, Maxom, a vlastne ja som si spravila v mobile takú vlastne ikonku, kde som si všetko písala, že čo som zažila a z toho som nejako začala skladať a potom štúdy sa to už dorobilo. Čiže texty si akože dávala dokopy a melódia? Skôr som si písala iba také vety, aha, okay, čo ma len tak napadli a potom som to nejak spájala a to, čo sa mi hodilo, tak som dala. Ale ono to vlastne všetko začalo tým tancom, hej? Že tanec a potom zároveň hneď hudba. Pred 2 rokmi si začala, to znamená, že ty ju vodíš už aj do štúdia. No jasné. A aby tam nejakým spôsobom tvorila a podobne. Toto je v angličtine. Plánuješ napríklad aj nejakú slovenskú? My sme videli na Instagrame s Romčom, že máš rada Tínu. Milujem. Milujem. Takže tvoj vzor je v podstate Tina? Nemám rada, milujem. Vyšperkuje to. Čiže nejakým takýmto smerom? Určite budú aj slovenské, ale tým, že som vlastne po slovensky nikdy nespievala, uh-huh, od malička po anglicky,
tak to nebolo úplne prirodzené pre mňa, ale už som sa tam tak nejak našla po tom roku, čo som v štúdiu zavretá. A myslím si, že nejaké tie slovenské budú. No tak to ti držíme palce a ešte prezrať, prosím ťa, aké je to mať mamu manažerku alebo manažerku za mamu? Ako to funguje? Nechcete. Žiaden rodič nechce robiť manažera za svojmu to... dieťaťu, že? Na jednej strane je to úžasné, ale na druhej strane my nevieme vlastne, kedy ona má byť moja mamina a kedy má byť manažerka. Uh-huh. Že už sú, nevieme to posúdiť vlastne, ale tak povedz ty, čo myslíš? Čo myslím ja? Nikto nechce byť manažerka puberťačka. To vážne, to sa teraz veľmi ukazuje, ale počkáme, tak myslím, že ešte rok musíme vydržať. Uh-huh. Ale myslím, že sa to aj medzi nami tak inak kryštalizuje teraz. Že si vylepšuje? To sa nedá povedať. Že... Ale určite sme na tom lepšie ako na začiatku. Komunikačne asi pravdepodobne. Hej. Lebo ty si spomínala, že nie všetky veci otvorene si vedela povedať mamine a teraz musíš... No, skôr som nevedela, že ako. Uh-huh. Lebo ja vysvetľujem niekedy ako Maďar, takže, takže sa to snažím cez tie pesničky. Uh-huh. No, ale je to o komunikácii a niekedy prichádza aj spätná väzba. K tomu sa dostaneme, vieš, to sociálne siete a komunikácia, ale show business, Patricia, alebo Paťka, keď budem familiárnejší, že poznáme sa už roky, rokuce. A ty si súčasťou toho show businessu už relatívne dlho. Prešla si si aj cez pekné, ale aj cez ťažšie momenty. Mm. Na čo dávaš pozor? Alebo sú nejaké veci, ktoré by si chcela, aby sa tie nedotkli, alebo aby si ju ochránila pred tým? A či sa to vôbec dá, tvoja otázka? Nedá. Absolútne nedá a myslím si, že u nás je najdôležitejšie to, že ona má prípravu práve cez nás, cez to najťažšie obdobie a uvedomujem si, že to je asi to, čo ju vykryštalizovalo do tohto, čo dnes je, aj aký je človek. Nie je úplne, neviem, či je úplne presne si povedala, že vlastne, že my si nevieme povedať veci alebo niečo, ale je pravda, že do tej hudby ona dáva všetko a je pravda, že každý umelec to tak trošku máme nejako v duši. A rozmýšľali sme veľmi nad tým, že či naozaj má ísť takými úplne týmito jej emočnými vecami von. A potom sme si povedali, že prečo nie, pretože to je práve tá jej výpoveď. To mm-hmm. je to dôležité. A tá prvá pesnička nesie taký krásny odkaz, ktorý nie všetci, možno aj vy ste to vnímali tak, že je to tam ten rozchod rodičov a tak ďalej. Ale krásne to povedala teraz v jednom rozhovore, že vlastne... Tam je odkaz pre tie deti, že nech sa deje doma čokoľvek, tak majú si nájsť svoj sen, ísť za ním a ona to dokázala, pretože už vlastne v 7 rokoch bola majsterka sveta v tanci prvýkrát, však ty to veľmi dobre vieš. A vlastne tá La Portela aj pomohla, potom ďalšia tanečná skupina dnes tancuje ešte stále. A ten tanec bol jej snom a ona sa cez to nejakým spôsobom vyliečila. A to je to krásne, že keď sa vlastne upla na niečo, v tak. Čom sa zdokonalovala a vlastne vďaka tomu je tam, kde je teraz. Tak. No, je to zaujímavé. Chcela by si niečo k tomu dodať? Alebo všetko či... povedala. Všetko mám povedala. No dobré, poďme na tie sociálne siete. Dnes mladí ľudia žijú proste na všetkých sociálnych sieťach, všetkých možných. Ako to ty spracovávaš a ako sa ty k tomu staviaš? Ako zvládaš sociálne siete ty? Povedz, možno aj, ja neviem, pekné, ale aj tie negatívne veci. Ja by som ešte doplnila Romča k tým sociálnym sieťam, pretože aj ty si hovorila, že išla s kožou na trh, čiže v podstate sa veľmi otvorila, lebo to musí byť veľmi silný človek, že ako sa potom s tým vyrovnávať, ale teda vlastne to, čo povedal celé potom už Roman. Víš, lebo musíš mať nejakú tú stenu, aby si nebola až tak zraniteľná. Myslím si, že akože také, čo mi prídu niekedy hate komenty alebo tam také niečo, tak si to už ani nevšímam. Mm-hmm. Lebo vlastne mňa mamina od malička učila, že proste to nič neznamená. Mm-hmm. Lebo veľakrát ten človek, čo to píše, tak nemá ani profilovku, nemá nič proste. Čiže nikto nevie, kto to je a je to možno niekto, kto sa nudí doma. Mm-hmm. Takže... Alebo nešťastný. Takže to si vôbec nevšímam, ale skôr myslím, že o všetkom komunikujeme, akože čo sa týka aj tých sociálnych sietí, lebo tak
neviem, ja som, tým, že mám 15, tak by som tam určite chcela dávať aj nejaké svoje veci. Uh-huh. A veľakrát sme sa pohádali, že proste toto tam nedáš, alebo toto tam dáš. Tak mama a manažérka dokopy, vieš. Tak ešte to mama musí trošku manažovať. Babi, ďakujeme, že ste medzi nás prišli. Držme palce, ale my sa nelúčime, pretože ešte minimálne dve skladby ty a budeme od teba počuť. Takže ty a Vitek, to je to meno, ktoré by ste si mali zapamätať. A ešte on budete poznáte, počuť. Zrejme, ale ty a aj vychádzajúca hviezda.